Pekne vás pozdravujem. Opäť tu máme jeden ultra jednoduchý návod. Určite všetky máte nejaké zvyšky, odstrižky z vln, ktoré používate, či už čarovných klbiek, alebo z nejakých iných materiálov, ktoré ste používali. A či už ste začali a vypárali, alebo vám len zostali nejaké tie klbka, tak tie, ktoré tvoríme, tak nám stále niečo zostane. A ja tu mám takýchto pár. A som rozmýšľala, čo s nimi. No a vymyslela som, že takáto naozaj krásna pestrofarebná, úplne jednoduchá, či už hačkovaná alebo pletená šatka bude skvelá a zároveň mi bude pripomínať všetky projekty, ktoré som robila, lebo vlastne si viem pekne pozrieť, ktoré to klbko alebo tú kombináciu vlastne toho materiálu som na čo používala. Bude to taký prierez vlastne tými projektami, ktoré som už robila. Návod je veľmi jednoduchý, je to vlastne jednoriadkové opakovanie pri tejto hačkovanej a takisto, čo vám ukážem, je aj pletená verzia a pozrite sa na to, aj pletená ukáže naozaj nádherne. Tam sa samozrejme tie farby rozkladajú, keďže tam je viacej tých očiek v tom riadku. Som ju urobila podľa mojej pletenej šatky Ivy, ktorú si viete nájsť tak na Ravelry alebo aj na našom e-shope. Bolo to pôvodne kol, ktorý sme robili spoločne, sme ho plietli. Teraz je k dispozícii v tých 4 častiach, ktoré to boli. A kvôli rozširovaniu samozrejme, kde musíme pridávať očká. No a takto som vlastne urobila pletenú verziu presne podľa toho návodu, takže ten si viete nájsť na týchto našich stránkach a urobiť si pletenú verziu. Ja vám v tomto videu ukážem tú hačkovanú verziu a to je to jednoriadkové opakovanie. Čo budeme potrebovať je samozrejme háčik a to si prispôsobíme tak, že podľa toho, aké máte tie materiály plus minus hrúbku, ako ste robili, ale keď je to také, že tam máte takú stredovú hrúbku, nejaký päťkový háčik, som použila ja napríklad na toto, lebo je to kombinácia materiálov, že aj túto čarovné klbko vlastne kombinujem s niečím iným, tak ako som to robila v tých svojich návodoch. Toto mi zostalo vlastne z pletenej vianočnej šatky, toto krásne glitterové, pozrite sa, ako sa úžasne tie farby v tom ukazujú. No a k tomu vlastne použijem aj pre účely tohto videa. Začala som vlastne samotnú šatku tuto robiť, vidíte? Z tejto kombinácie, preto som zvolila vlastne ten päťkový háčik. A tak si budem vlastne prispôsobovať tie jednotlivé kombinácie, alebo aj vlny samotné, pretože bude aj taká, ktorá je hrubšia, na tú päťku je ideálna. Keď chcete tenšiu, samozrejme aj tenšia je fajn, sa vždy si prispôsobte veľkosť háčika. No a môžeme ísť na to, zoberiem si túto napríklad toto klbko tejto zvyškovej bielej a môžeme rovno začať. Urobíme si magický kruh takým tým klasickým spôsobom, akým zvykneme alebo ste naučené. A musím si uvoľniť vlnu. Tak, nožnice samozrejme budeme potrebovať tiež, keďže určite budeme aj strihať, aj začisťovať, ešte aj nejakú tú ihlu. Ak ste šikovná a viete si začistiť konce pri samotnom hačkovaní, tak o to menej bude potreba začisťovať. Takže zadnú predprednú a zadnú predprednú a máme magický kruh. Ak to robíte inak, kľudne použite ten spôsob. Do magického kruhu si urobíme 3 reťazkové očka. 1, 2, 3. Trošku si ho pritiahnem. 2 dlhé stĺpiky. 3 reťazkové očka, ktoré nám budú tvoriť stredovú medzeru. 1, 2, 3 a ešte 3 dlhé stĺpiky.
Vidíte, ako sa nádherne odleskuje tá glitterová nitka. Toto je tá multikolorka, ktorá má rôzne farby. A takto úžasne sa v týchto jednofarebných materiáloch vynikne vlastne samotná tá farebnosť tej nitky. Toto je základový riadok. A teraz už to jednoriadkové opakovanie. Nič komplikované. Začiatok riadku vždy 3 reťazkové očká a do tohto prvého očka urobíme 2 dlhé stĺpiky. Takže v princípe máme v tom prvom očku ako keby 3 dlhé stĺpiky. Do každého očka urobíme dlhý stĺpik. Ja som použila verziu dlhých stĺpikov, môžete kľudne aj polodlhé, ale toto je verzia pre tie, ktoré máte radi, keď vám to rýchlejšie pribúda, lebo samozrejme tie dlhé stĺpiky sú väčšie. No a samozrejme aj pre úplných začiatočníkov, keďže celý návod obsahuje len 2 druhy očiek, a to je reťazkové očko a dlhý stĺpik. Do každého očka pomedzi vlastne stredovú medzeru a to okrajové očko urobíte dlhý stĺpik a rozširovanie stredové sú 2 dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očka a 2 dlhé stĺpiky do stredovej medzery. Nič komplikované, každý riadok je rovnaký. Takže preto hovorím jednoriadkové opakovanie. 2 dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očka máme a ešte 2 dlhé stĺpiky urobíme do stredovej medzery. Áno, toto bude asi jediný problém, ktorý sa môže občas stať, že sa mi to klopko, ktoré som tak leda bolo stočila, alebo ten zvyšok materiálu môže troška motať pod rukami, ale to si zasa stále vieme rozmotať, že? No a opäť aj na druhej strane do každého očka dlhý stĺpik. Samozrejme, ak takto kombinujeme materiály, presne to, čo sa teraz stalo, mne dávajte pozor na to, aby vždy ste mali obidve alebo 3 nitky na tom háčiku a aj ho vlastne potiahli cez to očko, ktoré robíme. A do posledného očka, tak ako sme začínali 3 dlhými stĺpikmi, musíme aj do tohto urobiť 3 dlhé stĺpiky. A to je celý vzor. Ukážeme si ešte plynule ten nasledujúci riadok. A už potom je to len otázka striedania materiálov jednotlivých, tak ako je to vlastne na tomto, ako vidíte. Či už si to budete robiť spôsobom, že každý ten riadok ukončíte a začnete vlastne na začiatku, teda na konci riadku a novou farbou začnete v tom nasledujúcom riadku, alebo kde vám skončí ten materiál, lebo napríklad mne tu teraz aktuálne vyšiel takto, že mi tu vyšiel len kúsok, ale aj to som použila, lebo samozrejme mi to je škoda vyhodiť, tak to už nechám na vás, ako sa vám to bude viacej páčiť. Tak si to robte, tie zmeny. Každopádne to bude určite unikát, lebo nikto taký mať nebude. Takže celé jednoriadkové opakovanie teraz bez prerušovania. 3 reťazkové očka a dlhý stĺpik. Jeden a druhý do prvého očka. Do každého očka urobíme dlhý stĺpik. V každom riadku stredové rozširovanie je rovnaké. Do stredovej medzery 2 dlhé stĺpiky. Prvý, druhý, 3 reťazkové očka a ešte 2 dlhé stĺpiky. A samozrejme aj na druhej strane rovnako. Do každého očka dlhý stĺpik až po posledné očko.
a do posledného očka urobíte 3 dlhé stĺpiky. Takéto ultra jednoduché. Takže číhačkovaná verzia alebo pletená polkruhová podľa vzoru mojej pletenej šatky Ivy. Nechám na vás. Každopádne sa budem tešiť, ak označíte pod vašimi fotkami na sociálnych sieťach. Samozrejme, buď hashtag Martina Supová Design alebo Colorful Matchup a nájdem vaše fotky a pochválite sa vašou verziou, respektíve v našej facebookovej skupine Martina Supová Design nájdete aj ostatné linky na návody, respektíve fotografie vytvorených hotových výrobkov. Teším sa na niektorý ďalší návod a želám príjemné tvorenie aj so zvyškou a odstrižkou. Pekný deň ešte.